Zdravím ťa, to je Maroš Fer Autoprojektu, dáme to teraz.eu a dnes mám pre teba veľmi zaujímavú otázku. Čo urobíš, keď záujemca povie nie? Stalo sa to mne, stalo sa to tebe, stane sa to veľa ľudí ešte a veľa ľudí sa to stalo v minulosti. A je to nepríjemné možno niekedy, je to bolestivé možno niekedy, niečo, čo nechceme. Nechceme, aby nám záujemca povedal nie, po tom, čo mu odprezentujeme nejakú zaujímavú podnikateľskú príležitosť alebo nejaké zaujímavé podnikanie. A bohužiaľ je veľa ľudí na svete, ktorí nemajú záujem o istý typ podnikania alebo vôbec o podnikania. Pamätám sa, nedávno som videl v jednom veľmi zaujímavom videu, kde chlapík myslím, že to bolo niekde nejaké mesto v Amerike, behal po ulici s tehličkou zlatou a v druhej ruke mal čokoládu a ponúkal to ľuďom a ľudia si mali vybrať buď jedno alebo druhé, len tak za dara proste im to daroval a ľudia si väčšinou vybrali čokoládu, čo im úplne prekvapuje, pretože neverili, že naozaj má v ruke nejakú zlatú tehličku, mysleli si možno, že to je nejaké niečo obalené v nejakom pozlatenom obale alebo niečo podobné, proste nechceli to. A každopádne je to fakt zaujímavé, že sú ľudia, ktorí povedia nie, ale veľa ľudí povie nie práve preto, že práve v tom momente im to nevyhovuje, práve v tom momente nie sú pripravení na tento druh podnikania, práve v tom momente majú nejaký iný cieľ vo svojom živote a možno neskôr budú chcieť podnikať. A teraz, ako to spravíš, aby si to načasoval správne? V podstate to nevieš načasovať, nemôžeš si predstaviť a nemôžeš prísť s tým, že áno, teraz on je pripravený na to, aby začal podnikať. Práve že nie, práve že ty musíš ako keby vychádzať z toho, že ty musíš byť stále poblízku a stále byť pripravený na to, že keď on povie áno, tak ty tam budeš prvý, hneď blízko neho a budeš pripravený mu dať v podstate tú ponuku, ktorú on potom príjme. A keď to môžem prirovnať, tak jeden príbeh poznám, kde jeden muž chcel strašne jednu ženu si zobrať, teda prejavil o ňu záujem a ona vôbec nechcela, ten muž nebol vôbec jej typ a tak ďalej, v podstate vôbec ho odmietala od začiatku a ten muž sa nevzdával. A 13 mesiacov mu to trvalo, než ju pozval na rande. 13 mesiacov. A to prvé rande potom dopadlo celkom dobre a nakoniec ju zobral. To znamená, 13 mesiacov sa snažil ju pozvať na rande a nakoniec to vyšlo, oni sa vzali. A je to úžasný príbeh, že sa nevzdával. A práve v podnikaní, dáme tomu v MLM alebo v sieťovom marketingu je to tak, že ak si online, teda máš nejakú stránku alebo nejakú ponuku, ktorú prezentuješ online, tak musíš v podstate jednak toho záujemca zaujať, tak aby ti nechal svoje kontaktné údaje a potom, keď už ich máš, tak to môžeš veľmi dobre využiť. Môžeš mu posielať znovu a znovu v nejakých časových intervaloch tú ponuku, až kým on nebude pripravený. Ja poznám jednoho človeka, ktorý práve v sieťovom marketingu zanechal svoj kontakt na nejakej stránke a až po niekoľkých rokoch začal podnikať so svojím sponzorom, ktorý mu stále ponúkal tú svoju informáciu, tú ponuku, posielal mu to roky a roky. To znamená, ja viem, niekto si povie, nebudem predsa 2 roky posielať niekomu nejakú ponuku. Možno je to tak, lenže ty môžeš mať na svojom zozname možno 100 ľudí, ktorí budú čakať na tú správnu chvíľu. A raz to vyjde, 100 ľudí, to znamená, ak dáme tomu len 10 z nich, dáme tomu po roku začnú podnikať s tebou a budú fakt motivovaní, tak si myslím, že výsledok môže byť celkom zaujímavý, hlavne pre teba. Hlavne v mojej spoločnosti, kde sú provízie dosť vysoké. To znamená, v každej spoločnosti, neviem ako spolupracuješ, kde sú provízie vysoké, tak môžeš mať môže to byť veľmi, by som povedal, zaujímavý, lukratívny systém na to, ako byť stále blízko tvojho záujemcu. Je to veľmi dôležité. A ja to robím tiež, v podstate aj si ja pravdepodobne na mojom zozname, ak nie si, tak sa môžeš pridať, kde ja chcem rýchlo rozprávať, pravidelne posielam e-mailové správy a snažím sa tým ľuďom nejak pomáhať, dávať im nejaké zaujímavé myšlienky, nápady a pomáhať im v ich podnikaní. Na mojom zozname sú väčšinou ľudia, ktorí chcú podnikať, alebo sú to ľudia, ktorí už podnikajú v MLM alebo v sieťovom marketingu. Takže každopádne týmto ľuďom sa snažím pomáhať svojimi e-mailovými správami a nezabúdam na to, že im tam vždy pošlem aj ponuku, aby začali podnikať so mnou, samozrejme. To je veľmi dôležité. Toľko zatiaľ o tom. Viac o tom píšem na mojom blogu, samozrejme. Klikni na link, choď na môj blog a prečítaj sa o tom viacej. A dúfam, že ťa to zaujme a možno
Možno začneš podnikať týmto spôsobom, že si nastavíš systém, kde budeš môcť posielať pravidelné mailové správy svojim záujemcom, tak aby, keď budú pripravení, začali ste ho podnikať. A takýmto spôsobom vlastne môžeš mať, nie v krátkodobom, ale v dlhodobom horizonte stále nejakých ľudí, ktorí ti povedia áno. Toľko zatiaľ do mňa, nech sa ti darí v všetkom, čo robíš, hlavne v podnikaní. To je Maroš Fér. Klikni na link pod týmto videom a prečítaj si viac na mojom blogu. To je odo mňa všetko zatiaľ. Čau, čau.